Božie milosti alebo fánky určite poznáte. Tradične sa spájajú s fašiangovým obdobím. Mám výborný recept a preto si ich dnes spolu môžeme pripraviť. Vitajte! Polohrubú múku vopred preosejeme. Odmeriame 13 kopcovitých lyžíc. Múku trochu posolíme. Prilejeme 250 ml 33% smotany na šľahanie a 3 veľké žltky. Z týchto pár ingrediencií vypracujeme hladké cesto, s ktorým môžeme hneď ďalej pracovať. Dosku posypeme múkou. Cesto dobre premiesime. Vyformujeme bochník a hneď vaľkáme. Cesto sa spočiatku zdá riedke, ale na pomúčenej doske počas vaľkania trochu zhustne a pracuje sa s ním celkom dobre. Vyvaľkané cesto prekladáme podobne ako lístkové. Preložené cesto znovu vyvaľkáme. Postup vaľkania a skladania 2-3 krát zopakujeme. Vďaka skladaniu počas smaženia sa jednotlivé vrstvy cesta od seba oddelia a fánky budú ľahké a nadýchané ako obláčik. Vyvaľkané cesto nakrájame na štvorce alebo obdĺžniky. Ak chceme, aby fánky boli mäkké, ľahké a nafúknuté, tak ich uprostred neprekrajujeme. Ak fánky prekrojíme, budú krehké a chrumkavé, takže máme na výber. Do vyššieho kastróla vylejeme toľko oleja, aby fánky v ňom plávali. Do taniera vysypeme vanilkový alebo vanilinový cukor na obaľovanie. Fánky v rozohriatom oleji do zlatista vysmažíme. Pri otáčaní ich veľmi nestláčame, lebo počas smaženia sa nafúknú a mohli by popraskať. Vysmažené fánky z oleja kladieme na papierový obrúsok a tak ich zbavíme prebytočného oleja. Ešte také teplé ich obalíme vo vanilkovom cukre. Odtedy, čo som poprvýkrát odskúšala tento recept, iné fánky už nerobím. Veľmi nám chutia a dúfam, že zachutia aj vám. Ďakujem za sledovanie a prajem vám krásne a veselé fašiangy.